Nezakłaniajcie hlavami. No bude to na YouTube. Proč tak komentujeme? Думам, že budeme mať viac videa ako 69 potrebných. 68, nie? 69 tam bol, ne? 69 bolo. Ja ako som tu tie videá, čo Do piči a potom. že odjebeme do ten trám. Podľa sa spodila lavica. Ruka, ruka! Ale ja to vôbec nevidel, ale nevadí. A mne odpalia nohy. To dole. Ideme dole. Mohli si zakryť so svetelko, lebo to moc svieti, čo? To prehýbať, ale mne prehýba. Toto čakal, no. Tak som Petrková otočila. No nie, ale pokračuj. Do piči, a ty keď ma budeš písať takými, tak to musím tady hovoriť. Nerob, Jaro! Normálny. Čo to nespadne? Dole. Iba raz som dostal hlavica, keď som na ňu skakal. Veď teraz by na nie asi Katedra. Katedra. My sme rozjebali. Prestaňte vážne, bože, Jaro! Ja nezasebe teraz o tom. Toto lavica má dosť veľký výdrž. Sa pamätáš v Ačke, katedra. Ale prestaň! Zastav to. Na chvíľku